A ja vám tu vinčujem na túto svatú viliu. Všetko dobré, čo od Pána Boha požadáte. Šťastia, zdravia, hojné boské požehnania. I to šťastné nebo večné, že by vás Pán Boh tak požehnal, jak z neba rosa keď letí. Kristus ražda jecia. Už sa nedvíhali. Lietadlo dosiahlo potrebnú výšku. Položilo sa na ňu ako mačka na koberček. Meký a huňatý. A vznikal dojem, že sa Bari už ani nehýbe dopredu. Zvuk sa dávno ustálil do rovnomerného, uspávajúceho hukotu. Meký, huňatý koberec hustých bielých mračien vytváral zvláštnu snežnú krajinu. Krajinu vysoko nad zemou, kde je všetko biele a čisté. A keď človek hľadí guľatým okienkom na tú nadzemskú bielobu, pocíti túžbu vyzasť po nakrátko von. Veď lietadlo skoro stojí. Leží si v krajine a po jej kopčekoch a plošinách by sa dalo preháňať. Potom šup nazad vyčervenený, rozohriatý zasanú na svoje miesto. Keď sa rozhľadá okolo seba, má dojem, že to, čo vidí, vidí iba on. A neteší ho to. Všetci predsa majú oči a najmä tí pri okienkach na pravej strane by mali vedieť, prečo sa niekto nezrušuje, nehýbe, neopozorňuje svojho spolusediaceho. Aha, pozri sa, pozrite. Tam von v snežnej krajine na mekom bielom kopčúriku sa objavil chlapček. Sám, bez rodičov. A nič mu neprekáža. Ani samota, ani čudný velikánsky vrčací vták v jeho krajine. On má svoju zábavu. Spúšťa sa na maličkých lyžiach dolu kopčekom, potom sa šmíka, vykračuje si po planine, obchádza bielučké vyvýšnenky, na chvíľu sa stráca a zas je v obraze. Parádny lyžiarik. Zakýva mu iba symbolicky pojemný prstov. Ten malý to predsa nemôže vidieť. A lietadlo sa napokon hýbe, hoci stroju sa nechce veľmi náhli v takej krajine. Malý zostáva ešte vzadu. Aha! Rýchlo drgne okuliarnatého lolavého suseda. Hľadte, hľadte, please! Per favore, guarde! A hen, ten malý, kým sa nestratí. Sused drží v ruke šaločku s kávou. Drgnutím sa mu rozkolíše. Tmavý nápoj sa vyčupne na nohavice. Nepovie nič. Iba zúži oči, stiahne peria a zakrúti hlavou. Škoda, už sa stratil. Hovorí si sám pre seba. Nič okolo seba nevníma. Vôbec. Sedia tu čudní zazobanci, snoby. Sústredení na svoje kšefty, joby, aféry, spánok, na napchávanie a opíjanie sa. Vedľa na druhej strane chodbičky letuška znova nalieva šampanské. Nádherný dôvod ďalej pozorovať snežnú krajinu. Vyzerá ďalších lyžiarov a lyžiarikov a tak silno si predstavovať seba medzi nimi, že sa tam možno aj uvidí. Zaližovať si trochu v takej nádhernej snežnej krajine. V tom dlhom, nudnom lete. Nechce sa mi veriť, že mám na tanieri všetko to, čo týždeň dal. Čie si voľské oko, lásku na divoko, zaváraný diablov šál. Vyprážané sľuby, dušu, ktorá ľúbi, zostalo jej zo pár slov. Hlavný nosím na stôl, ale prosím, aspoň keby to šlo s tatárkou. Týždeň čo týždeň mám taký mix. Na tanier sa pozerám a každú hlúposť, bláznostvo či kiks človek viedá si sám. Život mi nakladá na tanieru dusené zvyšky snov. Mám už iba jedno malé želanie, keby to šlo aspoň s tatárkou. Z kuchyne vleču príliš veľký kečup. Chutí ako cudzí žiaľ. Kam som dal rozum, že som túto hrôzu uvaril a postváral? To menu boli. Náhle po okolí kráča láska za láskou. Jedlo mi chladne.
keď už musím byť na dne, keby to šlo aspoň s Tatárkou. Týždeň čo týždeň. Pôvodne. Prišli sme z našej vlastnej krajiny. Štrbené izby, padajúcej cez pole. Mama si do rytmu kolie spievala otcovo meno a moji bratia plakali. Jeden z nich reval domov, domov, zatiaľ čo míle za nami uháňali späť do mesta, ulice, domu, prázdnych izieb, kde sme už viac nebývali. Uprene som sa pozrela do očí slepej hračky a držala sa jej lápky. Celé detstvo je emigrácia. Niektoré sú pomalé. Nechávajú ťa stáť odovzdaného na ulici, kde nežije nikto blízky. Iné sú náhle. Tvoj prízvuk nesprávny. Kúty, čo sa zdajú známe, vedú do netušených domovov s hrubou omietkou. Veľkí chlapci jedia dážďovky a kričia slová, ktorým nerozumieš. Úzkosť mojich rodičov sa mi hlave hojdá ako rozkývaný zlý. Chcem našu vlastnú krajinu, povedala som. Ale potom zabudneš. Alebo si nespomenieš. Alebo sa zmeníš. A keď zbadáš, že tvoj brat prehltá slimáka, pocítiš už len štelinu hanby. Pamätám si, že sa mi jazyk zvliekol ako had a že môj hlas v triede znel rovnako ako hlasy ostatných. Namýšľam si iba, že som stratila rieku, kultúru, reč, zmysel pre prvý priestor a správne miesto. Teraz odkiaľ pochádzate, pôvodne pýtajú sa neznámi. A ja váham. Hodiny sa posunuli o hodinu späť a ukradli mi svetlo zo života, keď som prichádzala po nesprávnej časti mesta a trúchlila nad našou láskou. A samozrejme, nenapraviteľný dážď padal na ponúre ulice. A ja som cítila, ako sa mi srdce zahryzáva do nášho každúčkého omylu. Ak by len temnejúce nebo mohlo pridať viac ako hodinu z tohto dňa. Sú slová, ktoré som od teba nepočula. A nikdy nezazneli ani odo mňa. Ale bez plného svetla, ako vieme, budeme celkom bez pomoci. Toto sú tie kratšie dni a nekonečné noci. Čo som sa naučila, naučila som sa od vzduchu, z jeho nekonečných striedaní svetla. Keď oblaky zamiešajú svoje tvary, zmlknuté farby sa menia, až kým sa mi v kútiku oka nezatrasie purpurový dážď alebo fialová búrka. Tu na druhej strane pobrežia samoty vyznásobujú. Zdráham sa predtým, než lásku vlny znesú na zem. Je to to, čo vidím? Nie, ale toto je proces videnia. Ver mi, nehlučné tiene padajú zo stromu ako ťahy šteca. Maliar postáva nad útesom a nepripúšťa neistotu v tom, kde v diaľke sa nebom oblaží oceán. Bola som tu, aby som to urobila. A bola som zvedavá. Thank you.
hodín? Čo? Koľko je hodín? Prepáč, bol som zamyslený. Nemám hodinky. Na čom ty rozmýšľaš? Určite na školou. Ty budeš ale dobrý šport. Áno, vidíš. Presne tak som vyzerajú. Nevyzerá najhoršie, že by som jej niečo povedal, ale čo? Aha, už viem. Čakáš na trolejbus? Áno, na štvrtú. A ty? To je náhoda, ja tiež. A kde chodíš do školy? Prečo sa pýtaš? Nič, len tak, aby reč nestala. Hej? Hej, ja chodím na Kaštanovú. Len Bohu. No, tak to sme skoro susedia. Skoro. A teraz ideš kam? Domov. A môžem ťa odprevadiť? No nie si trochu vlezlý, chlapče? A na druhej strane, prečo nie? Je celkom sympatický. Ešte chvíľu rozmýšľaj, kým si to nerozmyslím. Nie je trochu namyslená? Tak ako? Tak? Čo tak? Nie, že len tak. Robíš si zo mňa srandu? Nie. Tak môžem ťa odprevadiť, alebo nie? Môžeš. Dobre, a kde bývaš? Tam. Aha. Poďme pečo. Dobre. Si! Počkaj, na hanky nehrám. Ako sa voláš? Ach, tie ženy.